Je tu ďalší diel série Rondogon Quiz. Mám 3 životy, žiadnu nápovedu, žiadne platné ovplyvnenie. Ako sa nazýva ostrý plesňový syr pochádzajúci z Talianska? Ostrý plesňový. Dáme gorgonzolu. Ktorá z lodí nepatrila do flotily Krištofa Kolumbusa, s ktorou objavil Ameriku? Espaňola. Napoveda, to by sa zišlo. Medzi modely vozidiel Ford nepatrí. Ford Focus, to sa mi zdá nejako zvláštne, tak dám to. Správne malo byť Alhambra. Ford Focus existuje. Dva životy. Jules Verne písal pútavé knihy, kde predpovedal veľa objavov. Aké dlhé prázdniny mali hrdinovia? 2 roky. To sa teraz deje. Ktorá planéta je najbližšie Slnku? Merkúr. Film Dobrý vojak Švek vznikol podľa predlohy. Dobrý vojak Švek. Jaroslav Hašek. Šesť ťažkých. Koľko metrov meria vrch Snežka? 2000, určite nie. Vlaka má 1602, neviem prečo. Áno. To je autorom piesne Imagine Lennon. Akú farbu majú kvety konvalinky? Bielu. Ako sa pôvodným menom volal Karol IV? Václav. Vypočítajte príklad. Takže pes, traja psi sú 24, takže jeden pes bude 8. Máme jeden pes plus 3 mačky je 29. Pes je osmička, takže 3 mačky budú 21, takže jedna mačka by mala byť 7. Mačka, čo je 7, plus pes, čo je 8, dokopy 15. 15 plus 2 tigri je 27, takže 2 tigri je 12, takže jeden tiger je 6. Tiger, čo je 6, plus mačka, čo je 7, dá dokopy 13. Koľko mesiacov má najväčšia planéta Jupiter? Je ich veľmi veľa, že by až tých 79. Dobre. Prežil som to. Dva životy stále. Ktorý herec si zahral postavu Jaroslava Šiktanca v seriáli Čekmeckého Moneska? No a tam Töpfer, a či sa volal za... Nie. Petr Kostka. Šiktanc, Petr Kostka. Posledný život. Ktorý z českých hradov je najväčší? Pražský hrad. Ktorá silueta patrí Ťave? No tak ideme na chvost. Vyhadzujeme Bčko kvôli chvostu. Ideme na nohy. Zadné nohy majú všetci v poriadku. Predné nohy, tie dva hrbolky. Takže nám vypadá aj Ačko. Tu nie je hrbolok, takže zostáva CF v hre. CF. Ucho je tu. Vypadá Cčko, zostáva F. Podľa účesu Ečko. Ktorú kreslenú rozprávkovú postavu nevymyslel Václav Štvrtek? Strýko, Štvrtek, Václav Štvrtek. Ako sa volá ostrov, na ktorom pôsobila grécka poetka Sapfo Lesbos? Kto režiroval film Psycho, Hitchcock? Ako sa volá slavná česká skupina David Koller? Lucie. David Koller, Lucie. Kto napísal román K majáku? No, to bude ozaj tip, dáme Virginia Woolf. Dobre. Ktorý jazyk sa najviac podobá slovenčine? Čeština. Ako sa volá superhrdina, ktorý je prinahnevaný zozelená? Hulk.
zastavíme to, keď poviem 2. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Vieme, že červené je 8, zelené je 9. Takže 2 osmičky, to je dokopy 16. Takže máme tam dokopy 6, aby to bola 0, tak modrá musí byť 4. Iné to nemôže byť. 8 a 8 je 16, 4. Nepočítam ani ďalej, neuverím si to, musí to byť 4. Čo je to entuziasmus? Nadšenie do niečoho. Spustiť úlohu. Aké národnosti bol Edmund Hillary, ktorý ako prvý vystúpil na Mount Everest? Novozelandskej. Ako sa nazýva predstavená kláštora? Opátka. Ktorý obrazec nepatrí medzi ostatné? Sú to samé trojuholníky, ostrovuhle a jedine štvorka je tu po uhli. Nápoveda, zvyšla by sa. Prvú som nezískal, potom ktorého stromu sú žalúde. Dub je žalúď. Hlavným mestom Spojených štátov amerických je Washington. Dobre, máme nápovedu, to sa zíde hlavne pri tých matematických úlohách. Pardubický kraj, to by malo byť Bčko. Možno, že aj Cčko. Tak čo, dáme Cčko? Dáme Cčko. Dobre. Ako sa volá oštep? Oštep. Využijeme nápovedu. Oštep sa volá Jarngreipr. Nie, Gungnir. Tam je najväčšie číslo, Gungnir. Oštep, po anglicky, ako keby na úvod puška. To si zapamätám, takže oštep je Gungnir. Opäť Rondogov. Oštep, Gungnir, nebezpečná odmena. Tri náhodné napovedy, no to by bolo pekné. Jedna, jedna. Dokopy je 2, druhé písmeno abecedy, piaté písmeno abecedy, 8. Treba zistiť, ktoré písmeno abecedy je S, keď M je 13. Takže M je 13, N je 14, O je 15, P je 16, R je 17, S je 18. A tam bol som točím na Q, tak S by malo byť 19. 12 plus 7 je 19. Dobre. Ktorý seriál nenapísal Little? 30 prípadov majora Zemana. Dobre, mám 3 náhodné nápovedy. Super, keby bolo ešte viacej životov, to by bolo ono. Spoločnosť Rover bola výrobcom bicyklov a motocyklov z Veľkej Británie, zdá sa mi. Dám napovedu. Dobre. Zbytočne som si to minul. Ktorý obrazok je rovnaký? Tak srdiečko, chyba na jednotke. Takže jednotka ide fuč. A tu je to srdiečko. No dobre. Ideme na tie parošky. 2, 2. Tu chyba. Takže jednotka, peťka je fuč momentálne, aj dvojka. Takže zostáva 3, 4, 6. 3, 4, 6. Uši, 2, 2, 2. Tu ako keby to ucho, ale to nie je vidieť. Takže uši vyzerajú byť všade v poriadku. Chvost. Tu chýba ten chvost. Takže zostáva 6, 4. No a teraz čím sa líšia? Tu vidieť novú. Na štvorke. Čo je to čeondoizmus? Čeondoizmus. To neviem. Čeondoizmus. Vymením otázku. K
Koľko rozdielov medzi obrázkami? No, to väčšinou nedopadne dobre. Pozrieme na mraky. Jeden mrak chýba, takže prvý. Slnko je rovnaké. Ideme tie kopce pozrieť. Kopce sú rovnaké. Aspoň teda farebne, všetko rovnaké. Ideme na stromčeky. Dva stromčeky, to je v poriadku. Tu chýba tento strom, takže druhý. Tu je iná farba, to je trojka. Vrtuľka je rovnaká, vrtuľka je rovnaká. Aj to je rovnaké. Opačne otočené, to je štvorka. Stromy áno. Farba 5. Dobre. Môže byť iba 5. Určite som niečo prehľadol, ale dám 5. Áno, 6. Čo som prehliadol? Tento strom som počítal, dúfam, že áno. Takže 6. To bol posledný život. Končím teda túto časť Rondo Go kvízu.